umeleckej tvorbe sa venujem už 13. rok. Začala som maľbou obrazov technikou akryl. V podstate postupne som prechádzala do tvorby skla. Rozširujem svoju maľbu na plastickú maľbu, pridávam rôzne materiály, ako sú flitre, gorálky, štrukturovacie pasty, zlátené metalické pláty. Venujem sa prírodným motívom. Motívom moja tvorba zahrňuje najviac symboliku. Harmonizujem obrazy, snažím sa v podstate vkladať do obrazov harmóniu, aby ľuďom prinášali pozitívnu energiu do ich domovov. Svoju tvorbu budem rozširovať naďalej, takže každý rok môžete čakať niečo nové odo mňa. Moja tvorba prešla vývojom postupne časom. Začala som kvetmi, koníkmi, postupne som prechádzala do symboliky, teraz sa viacej venujem symbolike. V podstate snažím sa harmonizovať svoje obrazy a dodávať harmonizáciu ľuďom do svojich domovov, keď si kúpia moju tvorbu. A postupne som doplnila výrobu o maľbu na sklo, plastiky. Teraz robím mandaly a moje plány sú naďalej rozšírené a chystám sa otvoriť ďalšej novej tvorbe aj budúce roky.